Čau, pán Iso. Kde si bol celý týždeň? Bol som u strýka na dovolenke. Plánoval som 3 dni a bol z toho týždeň. Dobre, nemám čas, meškám do práce. Nepracuješ náhodou pri Bela? Asi potrebujem veľa pracovať. Ty sa do toho prosím nestaraj. Ale Defo, Tá pani Seda je veľmi múdra žena. Páli jej to. Je naozaj šikovná a vie ľudí motivovať, usmerniť. Toľko sa od nej môžem naučiť. Defo moja, aká si húževnatá, neprestávaš sa učiť, stúpaš závratnou rýchlosťou. Robím, čo môžem, ide to samo. Keď človek tvrdo pracuje. Keď v živote máš len prácu, na iné ti nezostáva čas. Čo sa deje? Neviem. Defo, Vôbec nič. takže už aj predo mnou zatlkaš? Nemám čo. Čo chceš počuť pre Boha? Nič také sa nestalo. Nič, o čom by si mal vedieť, Iso, naozaj. Čo také sa môže stať? Vôbec nič. Defo, klamanie je umenie, ktoré ti veľmi nejde. Tak to vysyp. Iso, meškám do práce. Teraz ma nezdržuj, prosím ťa. Čo je? Vieš, ako prídeš na to, že je už človek závislý, Defo? Čo ty myslíš? Keď stále klame. Chápeš, Defo? Keď žije v klamstve. Ak muž, ktorý pije každý večer, povie svojej žene, že nepije, je alkoholik. Už je závislý. Dobré ráno. Ako sa máš? Čo sa od včera stalo? Pýtam sa iba zo slušnosti, pretože mám úplne iné problémy. Aké problémy, braček? Zajtra prídu kože. Nemáme ich kam dať. Výrobný sklad je plný. Našli sme náhradný sklad. Ten ešte nie je náš. Všetko sa deje naraz a rýchlo. Pán Omer, nehnevajte sa, že vyrušujem, ale toto musíte podpísať. Daj. Defne už prišla? Nie, bola som u nej, nie je tam. Keď príde, daj mi vedieť. Hneď. A prečo? Stalo sa niečo? Prepáčte, dám vám vedieť. No nič, braček, vráť sa k téme. Nevrátim. Čo chceš urobiť? Povieš to Defne? To je jasné. A ja by som chcel, aby mi to niekto povedal. Poviem. Ide predsa o Defne. Ide predsa o Defne. Musím ju chrániť. Pred tetou Neriman. Pred podvodníkmi. Musím ju chrániť pred všetkým zlým, čo by sa jej mohlo stať. No ona si toto nezaslúži. Páni. Čo? Aj Defne kedysi povedala presne to isté od tebe. Vtedy povedala, Omer si to nezaslúži. Musím mu to povedať. Nedokázala to. Asli, volala si pani Lale? Zavolala, povedala, že sa dnes zastaví. Dobre. Aktuálny stav posledných objednávok máte v maili. Nejaký problém? Zatiaľ to tak nevyzerá. Dobre, keby sa vyskytol problém, dajte mi vedieť. Iste, pani Defne. Veľa šťastia. Páni, wow, Aj takým. Dlho si pracoval na tomto štýlovom vstupe? nerozumiem. Nič, pýtam sa čo. Prejdi k veci, o čo ide, hovor. Dnes si na rozstráne. Prosím? Pán Omer, pán Pamír, ťa chce vidieť. A ktorý? Akože ktorý? Pán Omer, pán Pamír, ktorý? Obaja. Veď hovorím. Si veľmi populárna. Neviem prečo, nerozumiem, čím to je. Pozri, mali prísť v dňoch, ktoré sú vyznačené, ale prídu už o 2 dní, takže musíme urobiť seriózne plánovanie. To je zlé. A nemôžeme posunúť plán výroby. Nemôžeme, je toho veľa, nezvládneme to. Pán Omer, prišla Defne. Hneď prídem.
Dobre, vďaka. Defne. Musíme ísť do skladu, máme problém. Pane Bože, už stačí. Ja toho pána Hakana roztrhám. Stále niečo. Neviem, kde mi hlava stojí. Dobre, no tak poď. Idem. Mňa porazí. Pamír. Kam idete? Ideme do skladu. Pamír, a ty kam? Do skladu, nepočula si? Kde je pani Defne? Odišla s pánom Pamírom. Zbláznil si sa? Máme stretnutie s pánom Metem. Defne pôjde sama. Choď na stretnutie sama. Ty si ich predsa pritiahol. Budú chcieť vidieť teba. Defne to vyrieši sama, však? Áno, zariadím to, žiadny problém. Pôjdem sama. Vy choďte. Fajn, tak teda choď, ale dávaj si pozor. Dobre. Defne ti utiekla. Na tvoje nešťastie. Čo sa tu deje? Seda, ty choď, ja prídem. Budeš musieť počkať. Defne má prácu. Nedá sa nič robiť. Šukru, príď, musíme odísť. Máte 2 minúty na krátky rozhovor? Áno, máme. O čo ide? Poschodie musíme na týždeň použiť ako sklad. Nemáme inú možnosť. O aké množstvo ide? Ak tomu správne rozumiem, chcete obsadiť naše Aj poschodie. áno, aj nie, ale počkajte, zavolám Omera a spolu to vyriešime. Deria, kde je Omer? Pán Omer súrne odišiel. Dobre. Bohužiaľ, Omer odišiel. Odišiel? Kam išiel? Neviem. Seda, musím ísť. Vyrieš to ty. Čo poviete? Vyriešime to, pani Seda? Nemyslím si, že sa rozhodnem bez názoru kolegu. Dobre, my môžeme chvíľu počkať. Áno, počkajte. Smiem sa opýtať, ako sa máte? Máte sa dobre? Ako ide život? Ďakujem. Všetko v poriadku. Pochopila som to správne, ten problém nevyriešime. Áno, vyzerá to tak. V poriadku. Tak sa vrátim do práce. Mám poradu. Pekný deň. Iste, pekný deň.
Asi som niečo zle pochopil. Šukru, ty vieš, v ktorom sklade teraz pracujú? Samozrejme, pán Omer. Poznám skratku, hneď vás tam odveziem. Možno tam budeme skôr ako pani Daphne. Daphne. Daphne, problém sme vyriešili. Vráť sa. Vráť. Nevadí. Máme inú prácu. Poď. Čakám ťa. Oj, moje obľúbené farby. Chyť. Aj toto si oblečiem. Drž to, dievča. Aj táto je pekná. Koraj, hľadám ťa. Aj, samozrejme, ja, Koraj Sargin, no filter. Aj, počúvam, Zlatko. Koraj, včera som hovoril s Daphne. A kedy? V noci či cez deň? Ak v noci, to sú hriešne hodiny. Oj, určite to bolo v noci. Zmenil sa ti výraz. Koraj, sústreď sa. Dobre, Zlatko. Daphne povedala, že má pána Koraja veľmi rada. Vraj, keby dostala dedičstvo, o polovicu sa podeli s pánom Korajom. Čo to hovoríš? Zopakuj to. Povedala dedičstvo. Oj, počkaj. Povedala dedičstvo? Oj, Zlatko, ona je už taká, je trošku naivná. Nemôžem uveriť. Ver, Koraj, ver. Takže zo mňa je boháč. Hneď pôjdem pohľadať byt pri mori. Zlatko, ty dnes zruš svoj program. Ideš so mnou hľadať byt. Aj potrebujem tú tvoju úžasnú víziu a fantáziu. Koraj, upokoj sa. Aj áno, Zlatko, len teraz som sa to dozvedel. Ach, takže som bohatý. No, pán Mirinko, nemal by som si k tomu bytu pri mori kúpiť loď? Aj to by bolo. Aj bohatstvo je ťažké, peniaze máš, starosti máš. Koraj, môžeš ma počúvať. Aj, dobre, Zlatko, počúvam. Aj ty si bohatý však, ja bohatých vždy počúvam. Ale Daphne povedala, že pán Koraj s ňou vôbec netrávi čas. Ako ste tomu hovorili? Nemôžem si spomenúť. Sadnúť. On si so mnou nesadne a neklebetí. Čože? To o mne hovorí? Zlatko, ja som predsa ten, kto ju má najradšej na svete. Oj, Pamirinko, keby si vedel, čo sme si prežili, aké problémy sme prekonali. Aj, vieš ty čo? Občas sa mi oprela o rameno. Oj, odýchla si. A ja som jej zatiaľ hovoril klebety, o ktorých som nikomu inému nepovedal. Na celej zemi nie je takého výnimočného priateľstva. Daphne je jediná. Ona si to ale nemyslí. Ona si to nemyslí? Prečo? Pôjdem domov a budem mať depresiu. Určite ochoriem, dostanem zápal pľúc. Ja by som pre ňu život položil. Pre jednu slzu by som bol schopný zničiť svet. Aha. Oj, teraz to asi vyzeralo trošku prehnane. Najprv sa upokojme, Koraj. Daphne sem o chvíľu príde. Čakajú pri dverách. Keď sem príde, niekam ju zober. Zabavte sa. Povedz jej, že pán Pamír o tom vie. Aj, miláček, ty si taký úžasný človek. Keby to vedel niekto s kolegou, závidel by. Vieš čo, ty si najväčším podporovateľom nášho priateľstva. Oj, Pamírinko, ako sa ti len odvďačím? Odvďačím sa, veď som bohatý. Odvďačíš, Koraj, odvďačíš. Budem za to od teba chcieť jednu maličkosť. Aj, iste, Zlatko, iste, požiadaj, dám ti čokoľvek. Telefón Daphne. Oj, telefón, toto chceš? Čudná prosba, počkaj, a kde mám svoj telefón? Nie číslo. Chcem telefón ako prístroj. Rozumieš? Telefón ako prístroj? Počkaj. Aj, už som pochopil. Aj, Nerim povedala, že si veľmi výnimočný chlapec. Áno, som. Dohodnuté? Aj dohodnuté, nič sa neboj, vybavím to. Aj, čaká ma poslanie, daj to sem. Odnes to rýchlo, ty stravcovitá. Aj. Pani Daphne už prišla? Pani Daphne neprišla, mala prísť, ale zavolali jej a zrušili to. Dobre, vďaka. Prosím, Kde si? idem do práce. Musím s tebou hovoriť. Viem, o čom sa chceš rozprávať. A nie je to potrebné, naozaj.
Si istá, Defne? Áno, viem si to predstaviť. Nemyslím si, príď hneď do mojej kancelárie. Omer, naozaj sa nechcem rozprávať. Čomu nerozumieš? Pochop to. V mojom duševnom stave toho nie som schopná. Je to dôležité. Omer, nie, naozaj. Nechcem, dobre? Už som sa naozaj dosť trápila. Chcem mať pokoj, dobre? Už nechcem, stačí. Defne, keby si aspoň raz počúvala. Pán Omer, čo urobíme? Poď, musíme Defne za každú cenu chytiť. Dobre. Ďakujem, pán Avni. Dievča, aj, kto to prišiel? Pán Koraj, vy ma vždy tak vystrašíte. Oj, prepáč, Zlatko, asi sa správam trochu preexponovane z toho, že mi chýbaš. Počkaj, ukáž sa mi, otoč sa, no šup. Bože, ako si mi chýbala. Táto tvoja írska krása, priateľskosť, oj, tvoja útlosť, moja najlepšia kamarátka, vtáčatko, moje dievča. Prečo nie sme spolu? Prečo sme sa od seba vzdialili? Boli sme si blízki? Oj, pozri, musel som ťa asi veľmi zanedbať, keď si sa dostala do bodu, že si ma vymazala zo svojej pamäte. V živote ťa neopustím, počula si, dnes budeme celý deň spolu. O nie, mám prácu, pán Koraj, mám toho veľa, nemôžem nikam. Aj, nehovor o práci, Zlatko, kašli na to. Pozývam ťa na latte breakfast. Poukazujem na to, že ja pozývam, to som ešte pre nikoho neurobil. Čo je latte breakfast? Sú to raňajky, však neskoré. Aj latte breakfast, nový trend. Dievča, si trochu mimo, pretože si so mnou veľmi málo. Počkaj, niečo vymyslím. Vieš čo, nájdeme si taxík, nie? Žiaden nevidím. Nevadí, počkaj, najlepšie bude zavolať, ale... Oj, Zlatko, zabudol som si hore telefón. Môžeš mi požičať svoj, prosím ťa? Áno. Taxík, tam je taxík. Aj, kde je? Pán Koraj, predsa tam. Oj, Zlatko, Taxík. nechaj ho, nech si len ide. Oj, sila komá, Zlatko, len 20 sekúnd som chcel volať. Ty si už jedna z najbohatších žien celého sveta, áno. Ha? Oj, počkaj, bože, daj to sem. Volám. Miláčik. Nastup, najkrajšia moja. Pán Koraj, môj telefón. Ale dievča, veď som ti ho dal. Nastup si. Oj. Snažíš sa, aby som sa s Defne nestretol. Dokedy? Uvidíme. Je to zbytočné, Pamír. Poviem jej to, nebraň sa. Musí to počuť odo mňa. Pamír, obaja vieme, že jej to nepovieš. Vieme? Naozaj sa budeme hrať? Mne to vyhovuje. Ustúp. Strata času, to je celé. To si myslíš? Toto je život. Porušovať pravidlá, hrať sa, robiť si, čo chceš. Odporúčam. No tak, Pamír, skončí. Tentokrát si prehral. Uvidíme, Omer. Miláčik, som veľmi šťastný. Bože, toľké roky sme sa nevenovali jeden druhému, ale nikdy nie je neskoro, Zlatko. Aj, no tak poď, otvorme dvere novému priateľstvu, budeme ponižovať ľudí, povieme si navzájom tajomstvá, aj best friends budeme. Ale vy najlepšiu kamošku máte. Kamošku? Hovoríš jazykom ulice, ja hovorím best friend a ona povie kamoška, Zlatko. Rozpoznajme naše rozdiely, buďme jeden druhému protikladom. Dievča, už viem, čo urobíme ako prvé. Aj, predsa pyžamovú párty, urobíme si zásobu nepriateľov. Pán Koraj, o chvíľu príde pani Lele. Naozaj už musím ísť. Dievča, počkaj, toto si zoberiem. Je to škoda. Počkaj.
Pán Koraj, kde mám telefón? Aj miláčik, aj farebne k sebe pristaneme. Zlatko, pozri, napríklad Nero a ja. Aj sme v krásnej harmónii, ale s tebou máme malú šancu byť v takej harmónii. Celistvosť rodiaca sa z protipólov, mimoriadna jednota geta a luxusu. Niečo ti poviem, sme ako taký projekt. Pozri sa na nás, drahá, sme veľmi zlatí. Možno som si telefón zabudla v taxíku, môžete mi zavolať? Zavolám, Zlatko, zavolám od rána do večera. Stále ti budem volať, budeme si hovoriť všetky klebety, budeme len klebetiť. Oj, dievča, mám nápad. Čo keby sme si na WhatsAppe vytvorili skupinu a budeme si posielať fotografie? Áno, poď, Zlatko, urobme si prvé selfie, poď. Dievča, poď. Pomaly spadnem. Zlatko, život je taký, spadneš a postavíš sa. Dôležité je, aby si mala pri sebe priateľa, ktorý ťa drží, keď padáš. Napríklad ja, Zlatko. No, poď bližšie. No tak. Dievča, usmej sa. No tak. Omer, páčil sa ti ten Korajov nápad s katalógom? Páčil. Mali by sme sa s ním porozprávať, ale nedvíha mi telefón. Ako si dopadol? Našiel si Defne? Nenašiel. Práve je s Korajom. Ako to myslíš? No, vieš, povedal, že si spolu musia niečo vyjasniť. Nerozumel som mu dobre, mal som druhý telefonát. Koraj, okamžite priveď Defne do firmy. Alebo nie. Nie, príďte ku mne domov, stretneme sa tam. Aha, aj dobré, mužko, ako chceš, miláčik, pá. Muž mi povedal, že mám priviesť sušienku pod Zlatko. Ideme k Omušovi. A z akého titulu? Nikam nejde. Oj, prestaň, Zlatko. S Omušom som si to iba teraz urovnal. Ak hovorí, aby som ťa priniesol, tak musí. Nikam nejde. Aj, mám tlak na srdci. Ja viem. Neskočím vám na to, pán Koraj, aj keby ste sa hodili o zem a mali penu na ústach. Nie, nejdem. Omer ma už nebude ovládať. Dievča, budem úprimný, veľmi si sa zmenila. Vzpriamila si sa. Predtým si poslúchala, bola si iná. Teraz je z teba striga. Je. Pretože musí byť. Trvalo to, ale... Oj, počkaj, takže teraz si tvrdohlava? Nepôjdeš? Nepôjdem. Aha, tak mi povedz, ako ťa môžem podplatiť. Mlčte. Nech vám to ani nenapadne. Aha, oj, dobre, Zlatko, ale toto zješ, aj toto. Nech sa ti otvorí myseľ. Si ako lata. O muž nechce ísť. Povedala, že Gomerovi nepôjde. Čo? Nechce sa so mnou stretnúť. Po tej veci s Isom je to medzi nami zlé. A keď som tam uvidel Pamíra... Veľmi si sa nahneval. Nenahneval, ale musím ju dostať z toho kola von, Sinan. Rozumiem, ale to sa ti nedarí. Pamír. Čo? On ju poslal preč? Aj to dievča je veľmi čudné. Je taká nervózna. Určite mi dá zaplatiť účet. Počúvaj, ešte je aj urazená. Keby si ho videl. Aj, čo som chcel? Prečo nechce ísť? Aj, nebodaj si znovu začnete byť blízky? Oj, začínate si byť blízky? Budem úprimný, neviete sa od seba odtrhnúť. Pán Koraj, stačí. My spolu nemôžeme byť. Čo? Vy ste súrodenci? A toto vám ako napadlo? Máte v hlave veľmi čudné pochody. Oj, Zlatko, ničomu nerozumiem. Keď sa tak veľmi milujete, prečo nemôžete byť spolu? Nejde mi to do hlavy, Pretože sú tu iné veci. Miláčik, vyrozprávaj sa mi. Sme predsa best friends. Nikto na svete ťa nepochopí lepšie ako moja duša. Tým si nie som veľmi istá. Oj. Haló? Koraj, nesmie vedieť, že s tebou telefonujem. Dobre. Haló? Koraj. Koraj, normálne telefonuj, len sa tvár, že to nie som ja. Nežlička, Zlatko, ako sa máš, dievča, Zlatko? Som na teba nahnevaný.
Hovoril som si, prečo mi to dievča vôbec nevolá? Ha? Aj som rád, že si zavolala. Počúvaj, zmenila si farbu vlasov, ha? Oj, tá blond Merlin Monroe ti pristala, teraz vyzeráš ako praženica. Daj si znovu tú farbu. Koraj, to stačí. Stačí? Ha? Aj to stačí? Už ju máš? Som si istý, že ti pristane. Počúvaj, hneď teraz mi pošleš svoju fotku. Dievča, teraz úprimne. Oj, čo na to Nero? Určite žiarli na tvoje vlasy. Ona je veľmi žiarlivá žena. Počúvaj moja, keď hovoríme o Nero, čo robí? Dala si už odsať tuky? Zlatko, čo z toho, že si dala čo z toho? Je to 257-kilová žena. Oj, niečo ti poviem, Zlatko, nemám rád ľudí, ktorí veľa jedia. Koraj, nepreháňaj to, dobre? Čo? To je bomba! Dievča, ty máš frajera. Zlatko, veľmi sa teším. Dievča, toľko klebiet máš. Ty si stelesnený bulvár. Miláčik, hneď mi pošli jednu fotku. Hneď mu okomentujem profil. Zlatko, to nemusíš. Nikomu to nepoviem. Ja sa bojím zakríknutia. Oj, počúvaj, dievča, táto si znovu našla frajera a o 2 dní ho isto odkopne. Keby si ju osobne poznala, najškarečia žena na svete. Aj, Zlatko, taká krásna žena ako ty má právo byť šťastná. Zlatko, počúvaj, určite mi pošli tú fotku, počula si? Koraj, buď ticho, mlč a počúvaj. Dobre, počúvam. Teraz, Stefne, povieš, že si dostal veľkú chuť na fazuľu. Nie. Bože, to je somár. Koraj, môžeš počúvať. Mlč a počúvaj. Povieš, Defne, že máš chuť na fazuľu. Nech ťa zoberie tam, kde ju majú. Pozná také miesto. Dobre? A prečo? Koraj! Aj, nežlička, Zlatko, veľmi ďakujem za tvoje pekné prijania. Boskám ťa, Zlatko. Práve som na raňajkách s veľmi dôležitou osobou, takže už musím zložiť. Pá! Je to cvok. Toto som nepochopil. Prečo práve fazuľa? Defne pozná miesto, kde robia výbornú fazuľu. Tam sa stretneme. To ako vážne? Čo už? Pozri, Omer, nechcem sa ťa dotknúť ani ťa uraziť, ale máme aj pracovné problémy. Kože prídu už zajtra. Dobre, Sinan, vyriešime to. Dievča, je to tu veľmi pekné. Mali by sme to tu kúpiť, keď budeme bohatí. Kúpiť? Keď budeme bohatí? A na čo by sme to kupovali? Zlatko, keď to kúpime, bude to naše. Trochu to tu pomeníme a potom povieme, že my to robíme najlepšie. A potom zbankrotujeme. Klasický príbeh. Oj, rozprávaš komplikovane, nerozumiem ti. A ešte mi berieš motiváciu. Zlatko, neviem sa sústrediť na fazuľu. Radšej buďme ticho. To mi vyhovuje. Oj, počkaj. Tak toto nie je ono. Keď sme ticho, som trochu nervózny. Oj, trochu sa bojím. Oj, Zlatko, budeme sa rozprávať. Pán Koraj, zjedzte to, nech môžeme ísť. Veľmi meškám. Aj telefón som stratila. Oj, kde je? Čo sa deje? Niekoho čakáte? Kto? Ako ja? Zlatko, a koho? A ešte tu, vo fazuliarni. Zlatko, ak by som čakal, tak len bábätko. Vy mi určite niečo tajíte. Bože, aj krivé obvinenie. Zlatko, ja v živote nič neskrývam. Vždy poviem, čo mám na jazyku. Tak hovorte. Mám to povedať? A teraz? Áno. Podľa mňa to máte na jazyku. Koraj, odpovedz. Kde je Defne? Oj, odišla. Ako odišla? Kam išla? Oj, vidíš toho špinavca? Ušlo mu to. Povedal, že príde Omer. Koraj. Oj, tak dobre, mne to ušlo. Oj, ale ona povedala, že sa s ňou zahrávame. Čo som mala robiť, Zlatko? Veľmi sa na mňa nahnevala. Oj, ty si sa nahneval. Bože, všetci sa na mňa hnevajú. Je to moja chyba. Aj, tak dobre. Veľmi sa mi uľavilo, keďže je to tvoja chyba. Aj, tak sa nemusím vôbec stresovať. Čašník! Džadžik chcem, džadžik! Deria, dobre počúvaj. Teraz príde Defne do firmy. Odveď ju do mojej kancelárie a zamkni ju tam. Dobre si počula, Deria, jasné? Odveď Defne do mojej kancelárie a zamkni ju, aby neodišla. Dobre, prídem. Oj, muž, teraz na mňa pôsobíš veľmi drsne. Trochu sa ťa bojím. Ale keď sa nad tým zamyslíme, príbehovo to pôsobí zvodne. Vášnivá láska za zamknutými dverami. Oj,
O muž, mohol by si zaplatiť účet? Oj. Oj, objednám si ešte niečo? Platím. Ktorý stôl, prosím? Zaplatím to všetko. Oj, bože, znovu odišiel. Už je preč. Zostal som tu sám. Čo je toto za deň? Som unavená. Dnešok ma unavil. Pán Koraj celý čas len bla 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 bla. Zvoní mi v ušiach. Čo som chcela? Ajtekin? Ty si skutočný? Čo je? Prečo si zas prišiel? Mňa nerieš, ty rozprávaj, čo sa deje, o čo ide. Čo sa deje? Čo sa deje? To sa pýtam ja. Si v hlavnej úlohe. Znovu sa vo firme dejú čudné veci. No tak, rozprávaj. Ja to cítim. A moje pocity sú silné, dievča, ver mi. Áno, viem. Si citlivý. Vďaka. Ajtekin, stratila som telefón, neviem ho nájsť, zblázním sa, zavolaj mi, prosím. Ako môžeš stratiť telefón? Si dospelá žena. Ako môžeš stratiť telefón? Nerozumiem tomu. Asi prichádzam o rozum. Pravdu povediac, neviem, čo by si robila, keby nebolo mňa. Ako som si to uložil? No, moja drahá kolegyňa Daphne. Toto dnes zmením. Aj. Dôvod mojej úzkosti zmizni. Znovu sa objavil ako duch. Strašidlo. Oj, počkaj. Čo je? Čo chceš? Kto ste? Daj, Kto? daj mi to, paňo, bože, je to môj telefón. Haló? Sušenka? Pán Koraj? Zlatko, chýbal som ti však. Zlatko, taký človek ako som ja vytváram závislosť. Dievča, kde si? Večer príď a poklebetíme si. Prečo máte môj telefón? Ahoj. Počkaj, to je tvoj telefon však? Dobre, nevadí. Vy dnes prídete do firmy však? Prosím vás, prineste mi môj telefón. Tebe? Keďže je to môj telefón, áno. Nie, to nepôjde. Pozrite, pán Koraj. Potrebujem ho, musím zariadiť veľa vecí. Prosím, prineste mi ten telefón. Bože, veď dobre, počul som. Ako by mala skrachovať firma, nedáš pokoj, len telefón, dobre. Čo urobím? Pamirovi poviem, že sa mi to nepodarilo. Čo už? Ja tu takto sedím, ako keby ma to bavilo. Radšej pôjdem. Čašník! Zlatko, môžem poprosiť účet, prosím? Účet je zaplatený. Všetky stoly boli zaplatené. Jak to je ten dobrosrdečný človek? Pán, ktorý prišiel za vami, zaplatil to. Muž. Bože. Pozri na Omuša. Dobré srdiečko má vodopád. Dobrá vtáča moje. Tak pôjdem. Toto dojem. Neviem sa hýbať. Všetkým vám želám dobrú chuť. Majte sa. Dovidenia. Idem. Dievča, toto si zoberiem. Prajem dobrú chuť. Už prišla? Dobre, hneď tam prídem. Daria, kam ideš? Niekoho uniesť. Pán Omer to chcel. Bože, je to tu ako u Agaty Christy. Pán Pamír. Kiež by sme mali v ruke nejaké papiere, aby vyleteli do vzduchu. Spolu by sme ich zbierali. Prepáčte, ponáhľam sa, musím nájsť Daphne a zamknúť ju. Prišla Daphne? Áno, idem za ňou a potom ju idem. Ty máš niečo s vlasmi? S vlasmi? Nie, iba som si ich učesala na bok. To je všetko. Ale tým to nebude. Neviem, ako by si dnes mala iný make-up. Áno,
zmenila som špirálu. Vy ste si to všimli, ste veľmi pozorný človek. Isté, všetko, čo je pekné, ma zaujíma a podľa mňa si veľmi pekná žena. Pekná? Ale nie som, pane, nie. Ak chceš, poďme do mojej kancelárie. Môžeme pokračovať v rozhovore. Áno, jasné, že chcem. Dobre, áno. Toto sa mi nesníva? Pán Omer, pani Daphne je u seba. Derry som dala vedieť. Dobre, vďaka. Za málo. Už som chcela prísť, opýtať sa, ako sa máte, či sa máte dobre, ale trochu sa hanbím, máte veľa práce. Si zamilovaná? Vyzeráš tak, máš rozžiarenú tvár. Začala som chodiť na kozmetiku. Robí mi to dobre, je to vidieť? Aj na jogu chodím, aj vám to odporúčam, naozaj je to veľmi dobré. Podľa mňa to nepotrebuješ. Nie, to nehovorte, až tam som sa začala mať rada. Mali by ste to skúsiť. Môžeme ísť spolu. Mám podložku navyše, požičiam vám. Pán Pamír? Dobrý deň. Prišla Daphne, mal som vám dať vedieť. Nikam nechoď, hneď som späť. Ale ja som mala Daphne odviesť. Tak pekne sa tu rozprávame, sme spolu, nepokaz to, dobre? Čakaj. Dobre, tak počkám. Asi by som mal ísť. Dobre. Daphne, prečo mi nedvíhaš telefón? Videla som, že si mi volal. Ale ako som povedala, teraz nechcem. Teraz, Daphne, porozprávame sa. Sadneme si? Nesadneme. Prečo? Takto je mi lepšie. Dobre, fajn. Ako chceš. Tak budeme stáť.